Pekný večer. Verím, že máte príjemnú nedeľu. Začínajú sa aktuality televízie Košice dnes. Na výstave orieškov a nepapierákov hľadali najkrajšieho strapáčika či salámistu. Tisícky očí hľadali na moldavskej ceste na nočnú oblohu. Tu ožiaril festival ohňostrojov. Československí legionári v Rusku boli pánmi transsibírskej magistrály. Domov sa vrátili cez Vladivostok. Viete, ako vyzerá prírodný úkaz strapáčik či salámista? Aj v takýchto kategóriách sa súťažilo na dnešnej výstave najkrajších orieškov a nepapierákov na Aničke. Súťaž organizuje Únia vzájomnej pomoci ľudí a psov v Košiciach už 15 rokov. Psíci z útulkov či zachránení z ulice zaujali nielen zjavom, ale aj osobnými príbehmi. Výstavy sa tento rok zúčastnilo približne 120 psov. Kým pri bežných výstavách sa hodnotí napríklad krása či to, ako veľmi sa podobajú na svoje plemeno, na tejto výstave bolo kategórii 13 a niektoré boli naozaj neštandardné. Novinkou je východňarský ovčiak, čiže zúčastniť sa môžu psíkovia, ktorí sú križence s ovčiakmi, alebo prírodný úkaz strapatý, strapatá srst, ktorá je ťažko učesateľná, alebo ja neviem, salamista, hej, dlhé telo, krátke nôžky, takých psíkov je tiež veľmi veľa, vidíme na uliciach. Víťazom kategórie východniarský ovčiak sa stala kríženka nemeckého ovčiaka a bieleho švajčiarského ovčiaka Sony. Je výnimočná vo veľa veciach, ale keďže tu nás sa hodnotil hlavne exteriér psíka, tak asi tým svojím zjavom, že je taká veľká, ale stále to nie je typický nemecký ovčiak, pretože má aj trošku dlhšiu papuľku a má veľký zadok. Soninku som dostala ako dvojdňovú. Bola úplne teda malinka, doniesla som si ju na dlani domov a vypipovala som si ju od malička. Patrila pod košický útulok, ale už sa tam nikdy nevrátila, aj keď pôvodne bola v dočasnej opatere, ale už to nešlo vrátiť ju naspäť, takže od dvoch dní je u nás, teraz má 4,5 roka. 8-ročná Thalia je kríženkou Bull teriera, Jack Russell teriera a jazvečíka. V kategórii salamista skončila na druhom mieste. Bola vyhodená všetci na cintoríne aj so šteniatkami. A vlastne vtedy, ak ju sterilizovali, tak to dopadlo, že je vlastne taká širšia už. Tretie miesto v kategórii Mix Color sa podarilo získať 5-ročnému Barnimu. Vlastne išlo o to, že psík má čo najviac farieb. Barny má aj hnedú, čiernu, bielu a všetko. Je to psík z ulice. Našiel sa, chceli ho utopiť, ale my sme povedali, že si ho necháme a vlastne tak je náš. Súťaž podporuje aj moderátorka Jana Hospodárová. Známe o nej je, že je veľkou milovníčkou zvierat a majiteľkou útulkáčov. Pre mňa je to absolútne logické a jednoznačné. Ja nepotrebujem mať žiadnu rasu, pretože pre mňa je akýkoľvek psík skvelým spoločníkom, samozrejme charakterovo dobrý psík. A nezakladám si na žiadnom zjave. Ide mi najmä o to, aby to bol milý a dobrý pes, ako je napríklad tento. Suma, ktorú dnes na výstave vyzbierali, poputuje na pomoc košickému útulku v Haniske. Vďaka tomu zaplatia náklady na veterinárnu starostlivosť. Cieľom podujatia však bolo aj poukázať na nelegálnosť množiarní či krásu orieškov. No a ak aj vy stále premýšľate, či a prečo mať jedného doma, odpoveď je jednoduchá. Hovorí sa, že pes je najlepším priateľom človeka. Ja hovorím, že nikto nedokáže dať toľko lásky človeku ako pes človeku. Janka Hrabčáková, Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes. Ak ste sa včera večer pozreli na oblohu a videli ste ju rozžiarenú, určite ste si v prvej chvíli pomysleli, že tohtoročný Silvester prišiel o niekoľko mesiacov skôr. Išlo ale už o tretí ročník festivalu ohňostrojov, ktorý sa konal pri jednom z obchodných centier na Moldavskej ulici. Ohňostroj, ktorý bol zosynchronizovaný s hudbou, sledovali niekoľko minút s úžasom tisícky ľudí. Tebe sa to ako páčilo? Bolo to veľmi pekné. Bolo to úžasné, v prvom rade, asi pre každého. A prvý záber nebol až taký dobrý, pesničko Fade It. A potom už, ak sa to rozbehlo, to dobrodružné, vtedy, ak sa to prepletalo proste cez seba, svetla, krížom, kražom.
Úžasné. To super, akurát my sme trošku nestihli čas, takže sme prišli trošku pozdejšie, ale bolo to super. Veľmi dobré bolo. Už ste tu boli viackrát? Minulý rok sme boli. Pri hodnotení ohňostrojov počas dvoch dní bude rozhodujúcu úlohu zohrávať nielen jeho intenzita, farebné prevedenie, ale aj dĺžka potlesku divákov. V rovnakom čase ako včera organizátori pripravujú svetelnú show aj dnes medzi 8:30 a 9:00 hodinou večer. Jana Vargová a Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Prejsť z jednej strany cesty na druhú môže byť prechodcov niekedy naozaj problém. A to aj napriek tomu, že sú na priechode prechodcov. Ešte o trochu ťažšie to majú chodci na Postupimskej ulici na Furči. Cez štvorprúdovú cestu tam niekedy musia priam utekať o život. Celkovo vedie cez triedu generála Ludvíka Svobodu 8 priechodov prechodcov, z toho len na dvoch sú semafory. Ďalšie dva pri zastávke Zubková a miestny úrad sú nasvietené. Na priechod prechodcov pri zastávke Postupimská ale upozorňuje len značka. A to napriek tomu, že tadiaľ prechádzajú žiaci nedalekej základnej školy či deti z futbalovej akadémie. Mestská časť sa preto rozhodla priechod posunúť a upraviť. Budeme ho presúvať hlavne z dôvodu bezpečnosti chodcov, keďže v súčasnosti tento prechod prechodcov nemá stredový ostrovček, je ťažký prejazd, hlavne mamiček s kočikom alebo rodičov s kočikom a podobne. A z toho dôvodu, že tam nebol ten stredový ostrovček, nie každý šofér púšťal chodcov, čiže hlavne smerom od Hnedáku na Postupimskú ulicu bol ten prechod ťažší. Nový priechod tak bude bližšie k zastávke MHD. Už bude mať stredový ostrovček, splňajúci všetky normy, protišmykové nábehy z jednej aj z druhej strany, tak aby ten prechod prechodcov cez hlavnú cestu tu bol oveľa bezpečnejší ako doteraz. Zároveň tento prechod bude aj nasvietený. To samotné nasvietovanie bude realizované, predpokladám, v mesiaci október. Financie na úpravu celkovo zhruba 4000 eur vyčlenila mestská časť z vlastného rozpočtu. S prácami chcú začať na budúci týždeň. Starosta predpokladá, že ich ukončia v priebehu pár dní. Malka Sýkorová, Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes. Na jazere sa dnes utopil 27-ročný muž. Upozorňujeme, že nasledujúce zábery nie sú vhodné pre maloletých divákov a slabšie povahy. Igor T. sa dnes krátko pred 11:00 vybral okúpať. Keď zmizol pod hladinou jazera, jeho brada švagrina zavolali záchranárov. Na miesto rýchlo dorazili hasiči, ktorí takmer 2 hodiny prehľadávali dno aj s pomocou potápačov a sonaru, ktorý na základe signálu rozpoznáva, či na dne nie je telo. Pred 1:00 popoludní muža našli asi 10 metrov od brehu. Po vyťahnutí z vody ho skúšali oživovať, ale bezvýsledne. Podľa našich informácií sa Igor len včera vrátil z 8-ročného výkonu trestu. Príbuzní, ktorí s ním boli pri jazere, potvrdili, že bol pod vplyvom alkoholu a navyše aj nafetovaný z toluénu. Keďže ani jeho brat, ani švagrina nevedia plávať, nedokázali mu pomôcť. A my už v tejto chvíli pokračujeme krátkými správami. Od zajtra až do 4. septembra Rooseveltovou ulicou neprejdete. Uzavretá bude od križovatky s Krmanovou až po hlavnú ulicu. Dôvodom sú stavebné práce na podzemnom plynárenskom zariadení. Uzavierku označia prenosným dopravným značením. V najbližšom období sa ale úseku radšej vyhnite. Mostom na Hlinkovej ulici už prejdete bez obmedzení. Napriek tomu, že na mieste dnes ešte dopravná značka upozorňovala na rozširovanie pruhov, mesto už práce ukončilo a obnovilo normálnu premávku. Most bol uzavretý od polovice júla pre nutné opravy na mostných uzáveroch. Podľa mesta šlo len o čiastkové opravy a je nutné zrekonštruovať aj ďalšie časti mosta. Na zlý stav schodov od lekárskej fakulty k chodníku na triede SNP sa sťažovali obyvatelia terasy, pacienti aj študenti medicíny. Nedávno navyše zmizla aj časť zábradlia. Podľa hovorkyne univerzitnej nemocnice Luja Pastera Ivany Staškovej, schodisko majú v správe, ale prioritne opravujú tie priestory, kde je najvyššia koncentrácia pacientov. Schody podľa nej pacienti veľmi nevyužívajú. O tom, že zábradlie zmizlo, navyše nemocnica nevedela. V najbližšom období ale posúdia stav schodiska a navrhnú jeho opravu.
Mesto pripravuje nové všeobecne záväzne nariadenie, na základe ktorého pribudnú uliciam vo viacerých mestských častiach nové názvy. Vzniknúť majú v mestských častiach Krásna na Hore, Pereš, medzi Myslavou a sídliskom KVP a v Starom meste pri Plavárni. Súčasťou je aj vznik dvoch parkov. Park Ľudovíta Felda má byť v priestore medzi Rooseveltovou a Drevným trhom. Hračkov park má byť na rohu ulic Letná a Komenského. K zmenám sa môžu vyjadriť aj Košičania, a to do 7. septembra. Nariadenie by po odsúhlasení poslancami mestského zastupiteľstva malo byť platné od 6. novembra. Doslova historickou udalosťou môžeme označiť návštevu legiovlaku v historickom centre Košíc. Ten máme možnosť vidieť na hlavnej ulici ešte presne týždeň a zároveň sa v jeho vagónoch dozvedieť aj niečo o vzniku a pôsobení československých légií. Československí legionári v Rusku začali pôsobiť po slávnostnom zložení vojenskej prísahy v Kieve v roku 1914. Ruská legia bola v podstate jedna zložka československého zahraničného vojska, dá sa povedať, ktoré vzniklo ešte predtým, než vznikol samostatný štát. Už mal armádu, ktorá sa skladala z troch takých častí. Najväčšia bola ruská legia, potom bola francúzska legia, talianská, ešte malá srbská legia bola teda štvrtá časť. A na bázu našich legionárov v Rusku charakterizujú roky 1914 až 1920. Ruská legia mala okolo 60 tisíc legionárov, z toho bolo 3333 Slovákov. Po turbulentných udalostiach v Rusku, ktoré vyvrcholili veľkou oktobrovou socialistickou revolúciou a víťazstvom bolševikov, bola podpísaná mierová zmluva s Nemeckom, ktorej súčasťou bolo, že Rusi nebudú púšťať Čechov a Slovákov na západ, len Maďarov a Nemcov, ktorí boli perspektívne vojaci ďalší pre boje s Rakúskou alebo s nemeckou armádou. Československí legionári mali zasa dohodu s Ruskom, že po ich odzbrojení im umožnia cestu na východ. K tomu ale nedošlo a tak ďalej bojovali na Transsibírskej magistrále. Dva roky dokázali udržať 8,5 tisíc kilometrov Transsibírskej magistrály v rukách. Boli pánmi Sibíre vlastne a držali celú magistrálu. Pohybovali sa tam, tie jednotky postupne sa presúvali až do Vladivostoku. Z ruského Vladivostoku napokon odišlo 73 lodných transportov na palube s legionármi. Posledné z nich boli v rokoch 1920 až 1921. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Futbalisti košickej Lokomotívy zvíťazili v 5. kole druhej futbalovej ligy nad Komárnom 4-1, keď o posledný golový zápis v stretnutí sa postaral domáci Boris Gál. Ten sa zaskvel aj netradičným autovým vhadzovaním, pri ktorom predviedol niečo aj z gymnastického majstrovstva. Jeho salto ocenili fanúšikovia, hráči na ihrisku a verím, že aj naši diváci. Verme, že na budúce už lopta skončí v sieti a opäť po nejakom netradičnom gálovom kúsku. Ak ste však v tejto chvíli zvedaví na počasie, ostaňte s nami. Horúce letné počasie sme pocítili aj my dnes v Košiciach. Z rána slnko ukázalo svoje lúče, po obede sa už síce zatiahlo, ako môžete vidieť aj na záberoch Zaničky, ale teplota bola stále okolo 30. Ak sa dnes večer chystáte ešte niekam do mesta, nezabudnite si dážnik, môže totiž aj sprchnúť. Nasledujúce dni budú ale príjemné, slnečné, bez mrakov a dažďa. Slnko môžeme očakávať od zajtra do stredy s teplotami do 27 stupňov a pršať by nemalo ani v noci. Pozrime sa ešte, aké teploty môžeme očakávať v iných európskych mestách. Najteplejšie bude v Budapešti, Londýne a Paríži. Najchladnejšie bez zmeny stále v Dubline a Varšave, okolo 20 stupňov. Ja sa s vami lúčim, nedeľné aktuality sa končia, sledujte nás aj zajtra o 18.45, kedy sme opäť späť. Majte sa pekne a dovidenia.